Bubum ľudia, zdaj všetkých strajkov a strajkerky, moje meno je Strike. A je to pokračovanie, to by som sa ospravedlniť, že na minulom videu nebolo počuteľné GameStrike.cz, ktorého tiež nebolo, mám tu už res minimap, tak to iba teraz som si ju tam dal, dám si tu Waypoints, dám si zelenú, toto. Aha, ok, dám si Home. Tak, ok. A máme tu už a máme tu. Či neviem, alebo radšej Waypoints, toto dám Remove. Yes. What the fuck? Joj, prepáčte. Ale ako ja chcem vymazať. Remove. Tak remove. No nemám, nechcem tu mať tak viac. Dám si ho napríklad tu. No, čo to delám? Waypoints. Toto dám remove. Dám add. A toto bude. Joj. Dom. Má takú tmavú. Tak. A máme tu. Tak ideme toto putovať. Som už dal si toto zahliadku. Neviem. Idem tam. Tak. Kam ideme? Ideme tu. Tam stále mám minimapku. Au. Musím ešte nájsť aj jedlo. Tak. Niečím. Tak. Joj, to som spravil fail. Na čo som ničil, keď aj tak som skočil dolu. Tak to už neviem. Ne. Fakt. Áno, zničím. No, to som vymazal mine a som dal ešte raz, aby som tu mal easy map. Ovca. No a máme vlnu a ešte aj XP. Ale veľmi malo. To je na to nevýhoda. Ale XP mi ani tak netreba. No. Presne na vlnu. Či na tento. Či na posteľ. Postavím. Len rýchlo dám. Mám pocit, že ne. Dobre je to. Skok. A som sa zlakol. Toto také hnedé tam. To je môj dom. Ideme tam. Skok. No, džungla, to je najhoršie. To je dosť veľká džungla. Ne. Ale nevadí.
Wow. Kačka, či... Kačka, čo to je? No, čau. Joj, tak to si nechám. Ja som povedz. Tam je môj dom. To tu aspoň mám, viedol. Dom na strome. To neviem. Keď idem jabko. Jabko. A je zjedené. Nebrám až tak ďaleko. Idem tým smerom. Že teraz naspäť idem. Ups. Zvuky vypnem. Dajme tomu tak. Takto. Skok, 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 skok. Wow. Skočím. Okej. Máme tu veľmi veľa dreva. Zničím. To budem väčšinou zničiť, takže celý reálne zničím. Už tu mám 17, no tak toto už tu mám stack a pol. Á, nie, tak to mi stačí, to nič viacej netreba. To toho hodí, a nie na mňa. Oh, shit. Cieľ, tu sa mi páči. Sa mi to fakt páči. Taký pekný výhľad. Ale neviem, tak ja si tu dám zatiaľ. Keďže nenájdem, tak tu dám. Ne, napríklad. Dám si takú farebnú. Tak. A tak. Mám tu ďalší waypoint. Jak sa tomu vyslovuje. Ups, menšie lagy. Ale to už nezmením. Kde mám? What? Trail. Ešte ani cobblestone nemám, když už chcem vypalovať. Oh shit. Jej. Tu modré z neba. A jem to tam smerom, kde mám dom. Nechcem byť nejak. Ne. Neviem. Postavím si tu dom. Tu kde teraz. Bude to tiež dom jaskyňa, ale nebude to obyčajný dom. Konečne obyčajný. Akože to bude mať aj výhľad. Všetko. Tu, na tejto jaskyne je tu taký pekný. Už skáka do vody. Tak idem tu. Nechcem byť tak práve že nízko, lebo večer, viete, kto ide k nám. Tak. Som trápko. Joj. Takto. No. Ani to není ďaleko. OK, to potom sa o to postarám.
Tu dám ešte, toto bude dosť veľký dom. Tak. Ok, tak to by už mohlo stačiť. Do mňa. Ideme sa. S ničím. Tak. Takže teraz taký cobblestone. Jej. Pôjdem ešte na lov. Tých zvierat. S ničím. Ok, ale tak taký dom nechcem. No nie, že je taký nie, ale ako väčší. Dlhý je to, nehovorím, ale tá. Toto tu tak dokončím a skončíme tento diel. No, ničíme. Ok, tak. Raz, dva. Tak to rýchlo dáme. Raz, dva, tri. Tak, rýchlo mi jedno. Aspoň. Tak dám. No. Priznám sa, niekedy to hrám na milovnej. Ale tá. Vajco. Vajca. Tak dám. Teraz toto drevo. No tak. Ups. Fail. Tak. A ešte zoberiem toto. Cobblestone tu tak. A sexy. No ešte toto tak dám. Tak. Oh shit. Zničím. A hlavnem si, ja ukončím toto video. Tak ja už ešte tu vytvorím dve. Oh shit. Tak. Tu bude celý drevený dom. Tu ja si lánem. No, niečo skúsi. Jak to bolo. A nie to, čo robí. No, žijem kľúča. A už len vytvorím dve čestky. Ne. Mám 4. Takto. Tak. Tu budem mať 2. Ale tak ja by som už toto video ukončil, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite dať like, po prípade odber a tak bum stacker je stackerky.
Bum!